tak viete dobre, že my nikde inde už asi radšej nebudeme robiť nič. Máte celoživotnú exkluzivitu. Joj, Braňo, už si môj, ale dodržíš slovo? To sa nemusíte vôbec obávať, lebo to ani sa nezmení, ani neverím tomu, ani náš postoj sa nezmení. Rozumiete, potom by vyšlo nejakých 12 miliónov korún na celý rok. 12 miliónov na celý rok? Keby sa pokračovalo. A čo, nebude sa? No a teraz je po 6 týždňoch, je vonku, bola včera v reštaurácii prvýkrát. Je zavretá v dome a v robote. To si neviete predstaviť, ako aký človek je obmedzený, hej? Je to obmedzený. Jednoducho, my nemôžeme sa nejako slobodne pohybovať. Nezažil som, musím povedať, nejakú zlú reakciu nikdy. Stále len to je to obťažovanie, čo sa týka fotiek. Ale Braňo, veď vás ľudia majú radi. Aj ja. S tým nemáme problémy. S tým, že nemôžem ísť do toho obchodu, lebo ja keď tam poviem, ja za 4 hodiny prídem domov toto a nič nekúpim. Toto chceme ľuďom. Nedá sa. Toto chceme nedá ľuďom sa ukázať. Ale my týmto, že sme u vás v Jojke, imidž sa dvihne, pretože ten pospolitý normálny národ, normálny človek, poďte do Bystrice, poďte do Zvolená, poďte do Rožňavy, alebo kde nás má rád, hej? A my keď to ešte dobre nastavíme, tak vlastne sa to dvihne. My vlastne sa stávame tvárou Jojky, čo sme chceli byť aj na Markize, ale nedovolil nám ani jeden break natočiť, hej? Tak tohoto sa, Branko, neboj. Breakov bude dosť. 12 miliónov je veľa, dám vám 4. Za celý rok. A čo chceš na deň? 8, ale 6 a ťapneme si. A to je moje posledné slovo. 8 plus 6. Hej. Ja si myslím, že to je... Ja som v hlave. Jedna petina skok. A idem potom do Nitry za nimi ešte spierať, vieš? Na jeden večerok a nikde domov. Vy povedzte, ja chcem, aby ste boli spokojní. Dobre. Ide 20% share, tak ja si myslím, že budete pochválení, hej? Ale ide o to, že keď bude 8, tak musíme to naplánovať tak, že takisto by sme dali, že 3, to je 6, 2 a 1. Mohlo by to tak byť? To je 9. Braňino, veď toľko si nepýta ani pročko s rozborilom. Rozboril pýta dosť. Toľko zapýtal za lajtku. Čo rozboril, nami robil, pýtal, že... Rozboril pýtal si slušné peniaze a stále dostal. Hej. A koľko by si chcel za námet? Máme 4 mesiace plus december. No decembri už netočíš, hej. Dajme, nebude menej ako 2,5 bodka. 2,5 je veľa, Braňo. Nie, dáme ti 2. Plus cesta. Dobre, nech nežerem plus cesta, tam späť a kusajový granule dám na vrch. Potom mi budeš v aute rozprávať. Nebudem po aute, ja som v živote toto nebyla, to on len tak rozprávať, že teraz si budete myslieť, že ja prídem do auta, ja budem rozprávať. Nie, ja chcem jednu vec. Musí byť, obe strany musia byť spokojné. Teraz, ste hovorili o tom prome. Čo to zahrňa to promo? Promo je prezentovanie relácie v televízii. A my sme vymysleli špeciálne promovanie relácie Braňo a Norika v televízii Joj. Jožo Pročko príde so svojím štábom do Košíc a natočia akože nachytávku Braňa a Noriky. Súhlasíte? Lebo pred Jožom aj za Jožom si treba dávať veľký pozor. On aj do cmuríka nabúral odzadu. O nie, tak to je, z neho všetko je vystáť, tak ja neverím, že my takto tu, ak sedíme, že môže dojsť nejakému problému.